Zdravie ťa Pele, dnes by som ti chcel ukázať low fade. Ukážem ti pár jednoduchých krokov. Pravo hore vidíš môj Instagram, ak ti bude niečo nejasné, kľudne mi napíš. A vľavo hore vidíš 3 nástavce, ktoré budeš dnes potrebovať. Začínam jednotkou otvorenou, vyčistím si priestor, ktorý budem potrebovať. Jednotku som zvoril hneď takto na začiatku kvôli tomu, aby som nevystrihal príliš vysoko a dodržal nízky fade. Prvá línia je kľúčová, zvolíme si výšku fadeu a smer fadeu. Ak sa rozhoduješ, aký fade použiť, či nízky, stredný alebo vysoký, tak by si mal brať do úvahy aj dĺžku horných vlasov. Čím je dĺžka horných vlasov väčšia, tým sa úroveň fadeu znižuje. Predstav si, ak máš krátky vrch skrátený nad stavcom, nebudeš tam dávať nízky fade. Ak máš naopak dlhší vrch, krop alebo vlasy dozadu, potrebuješ mať aj ten bok trošku dlhší, aby si mal vrch na čo napojiť, takže volíš stredný alebo nízky fade. Priestor sme si jednotkou vyčistili, takže ďalej pokračujem otvorenou bez nástavca. Nízky fade je podľa mňa z týchto troch fadeov najťažší. Jednotlivé linky by si nemal veľmi rozťahovať. Pohybuješ sa v nízkej úrovni okolo uší, preto je ťažšie udržať správny sklon strojčeka. Ak by som ti mohol poradiť, pre trénovanie vyčistenia fadeu si zvol stredný fade. Pri vysokom nepoužiješ toľko nadstavcov. Líniu bez nadstavca otvorenú vyčistím postupným uzatváraním hlavice. Moju tvorbu podporíš odberom. Zostávajúcu líniu po jednotke vyčistím 0,5 postupným uzatváraním. Posledný nadstavec vo fade 1,5 otvorená. Líniu, ktorú nám zanechala 1,5, dočistím jednotkou otvorenou. Väčšinou 1,5 a jednotku vôbec nezatváram. Je to kvôli pohybom, ktoré využívam pri práci so strojčekom. Pre napojenie tejto časti, v mieste, kde sa spája vrch s bokmi, použijem efilačky. Zopakujeme to isté aj na druhej strane. Ja ťa nechám, uži si to bez zbytočného kecania.
ti ostali nejaké miesta, ktoré sa úplne nevyčistili, či už nejaký vlas, ktorý si nemal v správnom smere a nastavec ho nezobral, môžeš ho vyčistiť nožnicami. Pred sebou vidíš nízky fejt? Budem rád, ak mi dáš spätnú väzbu. Ak máš nejaké nejasnosti, napíš mi na Instagrame alebo dole do komentu. Keď som začínal strihať a nemal som peniaze na kurzy, už vtedy som vedel, že budem dávať ľuďom informácie zadarmo.